No, tak presne takto to dopadne, keď ide so svojou dodávkou v protismere. Ale oproti tebe zrovna ide kamión. No, možno poznáte to video, ktoré som dala na blog, že We love Rusia, my milujeme Rusko. Tak toto je niečo podobné, iba na Slovensku. Jo, ja milujem videá tohto typu. No, tak aj ja som chcela niečo také natočiť. Sice to nie je až taká veľká halus, ale aspoň trošku. Tá hudba v pozadí, to je Michal Šeps, Englishman in New York. Určite si pamätáte na Šepsomániu na mojom blogu. Tak. Rok a pol dozadu. Asi tak. Už si autíčka poradili. Lebo pekne naozaj vyzeralo, ako keby sa išli dávať do boja. A nebojte sa, žiadna bitka nebola. Alebo možno bola, iba že ja som nenatočila. To nezistíme. No, prosím vás, kúknite môj blog helpro.blog.cz. To je asi tak všetko. Ahojte.